No, mne sa už tu tak stalo, že keď bol prvý host z gastra, aj ten druhý bol ale taký iný. Stanka! Vypichni mi oko. Mám ja preto nosím Marian okuliare, aby som mu nevypichol oko. Vlastne, pardon, preto nosím okuliare, lebo vždy robí toto. Toto, vždy. A raz sa mi stalo, že som mal tak,